Čaute motorradiaci, dnes tu máme niečo z úplne iného súdka, než ste zvyknutí. Je to vyslovene, že retro stroj, aj keď moderný. Java Perak, toľko očakávaný, my sme sa na ňom odvezli. Poď sa mrknúť na videjko. Nový Perak, naozaj iba z rýchlika, pretože ho máme požičaný iba na veľmi krátky čas, je to doslova iba na také krátke vyskúšanie. Takmer všetci vieme, že je vyrábaný v indickej fabrike Mahindra, ktorá od Javy kúpila licenciu práve na výrobu niekoľkých modelov Javy a toto je jeden z nich, Perak. Jeho parametre sú veľmi ľahko zapamätateľné, 330-kový jednovalec, ktorý síce vyzerá, že je chladený vzduchom, ale je tam chladič a naozaj je chladený aj kvapalinou, ale to rebrovanie je naozaj že masívne, takže by sa dalo povedať, že on je možno chladený aj vodou, aj vzduchom. Má 30 koní, 30 Nm, ale to sú také parametre, ktoré takmer nikoho nezaujímajú, pretože aj tak na tom budeš jazdiť povedzme tak 80-kou až 100-kou. Ja som si na tomto Peraku už odlietal zo pár kilometrov. Normálne musím povedať, že je veľmi pekné spracovanie, naozaj všetko akože tu do posledného detailu ladí. Blatníky sú kovové oba, ale aj nádrž je kovová. Tento kaslík aj s týmto to už je plastové. A motor normálne, že krásne spracovaný, ja by som ani netipoval, že to je rok 2022 a Euro 5. A dokonca aj táto predná kaplička, ako by povedali naši kolegovia Česi, so vstávaným tachometrom, veľmi, veľmi to evokuje naozaj starého Peraka. Ale samozrejme, nové ovladače, barendové zrkadlá, sú tu krásne linky na nádrži, aj s nápisom Perak, ale tie linky samozrejme sú nálepky, nedá sa očakávať, že by to bolo ručne malované. Tie linky sú potom aj na blatníkoch, vidíš aj tuto okolo loga, aj tuto vzadu. Inak tu je schovaná elektronika, nie je tam žiaden odkladací priestor. Nuž a novodobý Perak má zo pár takých svojich, by som povedal, až indických vychytávok. Jednou z nich je takýto predný držiak, ktorý je, to je vlastne pozostatok z indickej výroby, pretože Indovia majú ešpezetky aj vpredu a naozaj tá konzola tu zostala, takže ak by si chcel, môžeš si dať ešpezetku aj dopredu. A ďalšou takou vecičkou je samozaklapací bočak, to znamená motorku, keď dvihneš, hop, bočak skočí naspäť. Je to preto, lebo nemá bezpečnostné vypínanie, keď zaradíš jednotku a vysunieš bočak, také vypínanie tam jednoducho nie je. Takže preto sa ten bočák sám zaklopí. Nuž a posledný taký boberovský, tak ako je proste celá tá silueta zvažujúca sa dole, tak nohy máš tak viac menej akože nejakých 90 stupňov povedzme. Trošku tu zavadzajú tieto kaslíky, nemáš si jednoducho kam tie nohy vobchať. Buď si proste tak nalachtaná, alebo musíš dávať pozor, aby si jednoducho nebrzdil počas jazdy. Najlepšie je mať nohu na pete na stupačke jednoducho, no inak sa to tam jednoducho nedá aj do zákruty. Je to také trošku obmedzujúce, ale jednoducho tým, že tie kaslíky sú uložené tak nízko, tak nemali jednoducho tí konštruktéri ako šancu to zakomponovať tak, aby sa ti tam aj zmestila noha a aby to aj dobre dizajnovo vyzeralo. Ale inak prejav motora naozaj zapadá do toho charakteru Javy. Samozrejme, nie je to dvojták, to už v dnešnej dobe dá sa povedať, že neexistuje. Tá ideálna rýchlosť je takých, ako som hovoril, 80 až kilečko. No, kto sa ponáhla, tak kilo 20, dá to aj viac, ale to už je proste jednoducho také, ako by som povedal, trápenie toho stroja. Ten pôvodný Perak mal obe kolesa 19 palcové a nemal až taký povedzme striktne boberovský vzhľad. Vtedy to jednoducho dá sa povedať, že až neexistovalo, ale toto už je
jasné. Veľmi mi to inak pripomína Triumph a Bobera, to jednoducho sa nedá zaprieť, celá tá silueta, aj všetko, aj tie výfuky, ako sú spracované. A trochu je tvrdý podvozok, naozaj takáto dlažba, na ktorej som teraz, alebo mačací hlavy, to je doslova, aby som povedal, že až pekličko, pekličko. Tu je ten tlmič schovaný pod sedlom, on je uchytený tuto medzi nohami jazdca, čiže nedáva až také šupy do krížov, ale stále je veľmi, veľmi tvrdo, až športovo naladený, by som povedal. To tiež sa samozrejme nedá porovnávať so žiadnymi starými javami, ktoré si proste išiel jednotné roľničské družstvo, alebo k rybníku, alebo kamkoľvek. Tak, a spínačka je tuto z boku, americký. Inak prevodovka funguje úplne presne, naozaj, že zaradenie jednotky, hľadanie neutrálu. Tie kontrolky síce sú tuto úplne že miniatúrne a na slnku nevidíš vôbec nič, ani blinkre, ani neutrál, nič, ale ani to veľmi nepotrebuješ. Jednoducho to je proste stroj na užívanie a nie na pozeranie na budík. Inak dosť často sa na peráku púšťa ventilátor aj pri nejakých rýchlostiach, keď ideš povedzme v zápche medzi autami, že nie, že vyslovene stojíš, tak vtedy sa ten ventilátor zapína. Trošku ma to prekvapilo, pretože to rebrovanie je tam masívne a chladič zase nie je až taký veľký, to treba povedať. Ale a teraz nie je možno lajtovo na 20 stupňov, takže neviem si predstaviť, čo sa deje niekde v Indii, alebo proste keď je nad 30, tak to musí byť trošku ešte viac, že jednoducho sa bude stále spúšťať ten ventilátor. Takže najradšej má perák také niečo, že za mestom šup, šup, k rybníku, na chatu, jo. Kolesá sú samozrejme vypletané a dušové. Tento krásny zadok, to je, že wow, krása, krása, krása. Blinkre sú tu dole. A teraz vám ukážem ten bočák, on jednoducho skočí dole. Hop. Jednoducho musí. Tieto budíky sú tak spravené jednoducho, že počas jazdy, keď ideš, tak nevidíš ten spodný okraj, ale keď si všimneš, že je tu druhý ciferník a ten vlastne nahrádza ten väčší, takže ty stále vidíš, akú máš rýchlosť, je tu palivomer a tie kontrolky, napríklad neutrál teraz svieti, ale ja sa stavím, že vy to nevidíte, ja to nevidím takmer vôbec. A tento miniatúrny displejík, ten zobrazuje iba celkové kilometre, nedá sa tam vôbec nič prepínať. No a ovladače, samozrejme moderné, to už dnešná doba si vyžaduje. A celkovo toto je, že veľmi pekný výhľad a veľmi pekné spracovanie. To, čo má jazdec pred sebou, čo vidí, krása. No už a keď chceš potom dať bočák, tak jednoducho musíš takto a motorku oprieť. Je to niekedy také trošku menej pohodlné a nie celkom úplne bezpečné. A dnes už veľmi nevydanou vecou je aj čisto halogénové svietenie. Teraz svieti iba parkovačka, ale aj normálna žiarovka je čisto halogénová. Alebo heligónová? Teraz neviem. No ale každopádne aj tá optika, pozri sa, nie je čisto číra. A vyzerá to veľmi dobre. Keď sa približujem k autu a vidím sám seba v odraze, tak je to až netypické. Normálne som sa aj čudoval, že na čom to vlastne sedím. Ten pôvodný perák bol pred svojím predstavením takmer až ilegálna záležitosť, pretože tie vývojové projekty vznikli počas druhej svetovej vojny
kedy vlastne všetok priemysel bol zameraný na zbrojárstvo, proste vtedy Nemecko sa zameriavalo na to, že všetko muselo vyrábať zbrane, ale našťastie Viave dokázali ten projekt udržať v tajnosti a tesne po druhej svetovej vojne predstavili toho peráka, akého dnes poznáme. Potom prišla kývačka a potom ďalej už tie ďalšie modely sú už také, ktoré sme aj, dá sa povedať, zvyknutí vydávať na našich cestách, respektíve ročníky, ako sme my ich zažili ešte ako deti a niektorí z nich, alebo mnohí z nich sa učili aj na nich jazdiť. A koniec koncov aj ja, keď som dnes lietal na peráku okolo svojho milovaného Svätého Jura, kde som niekedy dávno lietal na Mustangu alebo Jave 350, tak som zažil taký throwback, že o 25 rokov, počkaj, čo 25, koľko mám rokov? Aha, tak o minimálne 28 rokov dozadu, to už čo je? Cena tohto novodobého peráka je 6990 eur. Ťažko teraz povedať, že či je to veľa alebo málo, pretože takmer žiadni konkurenti peráku neexistujú. A jednoducho, na Slovensku sa ich už aj niekoľko predalo a teraz je motoriek jednoducho nedostatok. A toto ako taká nostalgická retrospomienka pre nejakých 40-tníkov, 50-tníkov a viac, ktorí zažili to, že to našli po dedovi v šope starého peráka, možno ho predali dávno a už im to aj ľúto, lebo keby si ho nechali, tak by zarobili na tom, alebo by proste mali štýlové vozenie, tak takí ľudia si to aj dnes jednoducho kúpia. Je to jednoducho také potešenie, keď už proste máš postavený dom, deti trošku odrastli, tak sa potešíš takýmto niečím. No, dobre vyzerá, každý sa ťa na to opýta, jednoducho áno, kam, kdekoľvek, kde zastavíš, najprv si ľudia myslia, že to je asi starý veterán ešte, alebo čo, ale potom im ukážeš, že nie, to je normálne, moderné, tak sa čudujú, že wow. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky Java, bytčianskej firme Motoráreň za to, že nám peráka požičali a díkesko aj tebe, že sleduješ naše videá, subscribeuj, klikaj na zvonček, komentuj a lajkuj, uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo niekde na cestách, zatiaľ sa maj, čaves. Kolem rybníka nahusto nasázet topole.